Tretia časť. Poklona. Páni, poklona. A strana od kostola ide. Pokloníme, vrátime. Ešte raz. A pán sa oddelí a ide trojica. Vrátime naspäť. Ešte raz. A dámy klaniame. Výborne. Ešte jedenkrát. Vytvoríme krúžok. Kráčame doľava. A ideme na druhú stranu. Rezanie. A druhá strana prichádza poklona. Ešte raz, ešte raz. Oddelí sa pán. Ešte raz, trojica.